Dámy, páni, vy, všetci prítomní, počúvajte príbeh, je nesmelý, skromný. Neviem, či to zvládne, mám sebe zo pár píl. Je to príbeh z údolia motorových píl. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kvorovčí. Horúci bol deň, len vietor fúkal z hôr, keď môj švagor Ondrej štartoval traktor. Potreboval ísť pre náklad veľký, na chystanú gulatinu až do Harvelky. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kvorovčí. Veselo si pískal Ondrej môj švagor, do taktu mu klepal zetora motor. Náhle však zbledol, bože, čo to je? Haltujú ho chlapíci od polície. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kvorovčí. S ťažkým dychom hladí na tých chlapíkov, veď má za traktorom 10 kubíkov. Otázky už pozná, aj úsmev mi znespier. Zase budu pýtať od dreva papier. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije ten, kto kvorovčí. Výhovorku hľadať bolo potrebou, že vraj si nevšimol, čo má za sebou. Ťahal iba reťaz dlhú z roboty, tá sa asi zamotala do drevnej hmoty. Reťaz, lancuch, píla, k tomu syr ovčí. Najlepšie si žije Ondrej, lebo kvorovčí.